Ježiš, prepáčte. Povedzte. Pán minister, ten problém hlásia vraj škôlky, ja hlavne Bratislava, musia deti z Ukrajiny odmietať, pretože nemajú kapacity. Je to teda pravda? Momentálne tieto informácie nemáme. Viete, že zbierame dáta. Tie hlavné dáta budú v rámci oficiálneho zberu po 5. apríli a následne budeme vedieť povedať aj pre rozdelenie po ročníkoch, pre rozdelenie po mestách, okresoch a tak ďalej. Čo sa týka materských škôl, sú to originálne kompetencie v rámci samosprávy. Viete, že ja som deklaroval, že sme pripravení pomôcť a zafinancovať zvýšené náklady, ale čo sa týka kapacít, tak tam sme v konzultácii s jednotlivými, či už mestskými časťami, alebo s OZMOSom a Úniou miest. Na koho sa majú obrátiť tie matky v prípade, keď si nevedia poradiť s byrokraciou? My sme dávali ustanovenia aj v ukrajinštine, koho majú osloviť, sú to regionálne úrady, respektíve riaditelia, riaditeľky materských alebo základných škôl vedia kontaktovať našu inštitúciu a následne pomôcť. Zvažujete, že vytvoríte nejaký register, nazvime to voľných miest v školách? Register sa už pripravuje, ja predpokladám, že či už dnes alebo zajtra už bude online zverejnený, bude aj v ukrajinštine, kde bude na jednej strane poskytovať voľné miesta, na druhej strane budú vedieť riaditelia tam nahlasovať voľné miesta, plus tam budú otvorené pozície pre ukrajinských učiteľov, že kde si môžu nájsť zamestnanie. Na prípade potreby ministerstvo nejaké vlastné priestory, kde by vznikli triedy pre ukrajinské deti? My pripravujeme samostatný plán, čo sa týka materských škôl, ale to vám budeme ešte prezentovať. Máme túto informáciu. Momentálne sú veľmi nápomocné vysoké školy samostatne a tak, ako sme podporili dotáciou pre nových študentov, ktorí prišli od 24. februára, tak plánujeme takýmto spôsobom podporiť aj študentov, ktorí sú u nás. Ešte nám musíte dať chvíľu čas na to, aby sme vyriešili finančné krytie. Viete, že sme spustili jednotlivé balíky tých dotačných schém, ktoré posielame, tak ako išlo 200 eur priamo na každého žiaka v rámci regionálneho školstva, základných a stredných škôl, že sa uvoľňovali finančné prostriedky pre nových študentov, pre vysoké školy, tak budeme mať ďalšie balíky takéto pomoci, ale momentálne musíme konzultovať tie veci s ministerstvom financií a musíme ich mať kryté predtým, než ich oznámime. Tu ideme v rámci legislatívy, ktorá bola prijatá v rámci prípravných alebo nultých ročníkov. Hej. Toto, to sú, to platilo aj doteraz, a tie ročníky nemali prípravné doteraz. Že tam normálne pokračujeme v rámci legislatívy, ktorá je nastavená. Hej. Ďakujeme veľmi pekne. Sekundu. Nehovorme o vyvodenie zodpovednosti, ale keďže už som to mediálne zachytil, tak naše pracovné cesty ministerstva školstva a pani riaditeľky Kánovskej sa na konci tohto mesiaca rozídu. Ja ďakujem pani riaditeľke Kánovskej za profesionálnu prácu za tých x rokov, ktoré odviedla, ale momentálne po profesionálnej stránke sa rozhodla smerovať niekde inde. My sme túto požiadavku z jej strany akceptovali. Musím ísť hore za premiérom. Povedzte. Nie, pána ministra vnútra som sa dnes nepýtal nič. Ďakujem veľmi pekne. Poďme.